A video, ktoré ste si najviac pýtali, je tu. Úprimne, kolorovanie je asi najčastejšie používané slovo v otázkach, ktoré som kedykoľvek dával. Ahoj Maťo, ako sa koloruje video? Prosím ťa, neukázal by sa, ako sa koloruje video? To bola najčastejšia otázka, ktorú ste mi pokladali a ja som sa rozhodol vám to splniť z jedného veľmi jednoduchého dôvodu, ako povedal Dušan, ľudia nie sú iba štatistika. Preto som sa rozhodol toto video naozaj venovať kolorizácii, lomeno dofarbovaniu toho samotného videa. Na úvod veľmi jednoduché vysvetlenie, čo vlastne je ten samotný coloring. Coloring je farebná korekcia a farebný look samotného toho jedného záberu. To znamená, že vo finále ako ten váš záber vyzerá. Ja to robím ľudkami, je to v podstate iba skratka pre lookup table, no je to niečo ako filter na Instagrame, tak by som sa dovolil nazvať. Ale toto nie je spôsob, ktorým sa to malo robiť. Čiže keďže som ja v tomto amatér a nechcem vám tu tvrdiť niečo, že takto sa to má robiť, keďže to nemám ničím podložené, tak som sa rozhodol napísať jednému profesionálovi a tým je kamoš Peťo. Nebudem to už ďalej zdržovať a myslím si, že poďme za ním. Toto bude rýchlejšie. Takže aktuálne sme tu spoločne s Peťom, ktorý, ako som spomínal, je vlastne ten profesionál. To znamená, že Peťo, ty koloruješ 10 rokov. 10 rokov už, OK. Točím 10 rokov a s tým bolo spojené aj farbenie, ale intenzívne najviac, čo sa farbeniu venujem, asi 4 roky. To je asi 4-krát tak dlho, ako to robím ja. O čo pôjde? Dáme si takú malú výzvu spoločne s Peťom, to znamená, že mám tu disk, na ktorom mám od zás nezávislého kameramana, týmto pozdravujem teba, Matej Ondruš. Mám od neho záznamy, ktoré sú natočené v S-logu, to znamená, že ten asi najlepší možný farebný profil, v ktorom sa dá teda kolorovať. Ak by som povedal blbosť, tak ma oprav, lebo ty tomu rozumieš podľa mňa viac ako ja. Peťo tie zábery nikdy nevidel, to znamená, že odovzdám ti tento disk. Dáme to do počítača a môžeme ísť na to. Nie, iba toto, že footage. To je taký, vieš, názov, ktorý sa k tomu hodí. Tuto ešte na chvíľočku pozastavím a iba jednu vec vám potrebujem vysvetliť. Každý jeden záber má svoje parametre, ako vidíte napríklad aj na tomto RGB grafe, vidíte tam zastúpenie červenej, zelenej a modrej. Takisto napríklad vidíte tento graf, kde vidíte svetelnosť, či tam je nejaký prepál, alebo je to moc tmavé. Toto sú tie základné grafy, na základe ktorých sa ten samotný coloring robí. OK, môžeme ísť ďalej. To, v čom to vlastne robíme, je DaVinci, software, ktorý je podľa mňa asi že najlepší na kolorovanie, lebo má najviac možností. Existuje pre profesionálov DaVinci na profi color grading, čo sa to robia aj filmy, aj veľké svetové produkcie a Baselight. Ja to ešte niekedy takto na chvíľočku zastavím, aby som vám vedel dovysvetľovať danú problematiku, ktorá v nasledujúcej časti videa bude. No a v tejto časti mi Peťo extrémne zbúral bariéry, pretože to, čo som si ja myslel, že robím filmový look, som zistil, že som robil niečo úplne iné. Ja som si stále myslel a bral to tak, že filmový look je look, čo vyzerá jak film, čo vidíš v kine. Film look znamená look obrazu, ktorý bol točený na filmovú kameru. Filmová kamera už má svoj look špecificky podľa toho, na aký film sa točilo. To, čo chcú ľudia v dnešnej dobe dosiahnuť, nie je filmový look, je to cinematický look. Ak tomu správne rozumiem. Áno, nejaký iný profik by mi to možno vyvrátil, že zle hovorím, len ja v mojom ponímaní, ak som to celé roky bral, je to takto. V tomto videu sa aj ja niečo naučím inak, takže to bude také spoločné. Poďme na bod číslo 1 a tým je Hero Shot. Toto vyzerá dosť ako Hero Shot, nie? Toto si vyzerá extrémne ako Hero Shot. Že si na ňom spravíš ten základný grading a viac menej ty na tie ostatné podľa scény buď kopíruješ tie grady a doladzuješ iba. Keďže sme si už našli náš Hero Shot, tak môžeme ísť na bod číslo 2 a tým je nastavenie kontrastu. Jednoduchá, krásna technika je s krivkami. To nastavuješ podľa čoho? Podľa toho nejakého feelingu, alebo je tam nejaké pravidlo, že ten kontrast musí v takýchto nejakých číslach byť? Mal by byť v číslach, je to podľa feelingu akože samozrejme, ale výborná pomocka, lebo viac menej vieš dogradovať správne obraz aj keď nemáš nakalibrovaný monitor. Toto je celý rozsah záberu. Tu je čierna na nule a tu je na 100% biela na vrchu. A my vidíme, že obraz máme, není na nule, ale spodná hranica tej tmavej je tu a vrchná je tu. A kontrast dosiahneme veľmi jednoducho, že si tú spodnú hranicu krivky, začiatočnú úroveň, kde začína vlastne ten záber a vrchnú na ten koniec. Vlastne tým sme to spektrum celých tých farieb natiahli od 0 po 100. Presne tak. Dávam bacha, aby som nepresiahol 100, lebo toto by tu už vidím tieto highlighty, že je to prepal. Plynulo prejdeme na bod číslo 3 a tým je saturácia. Saturácia má tiež niečo také ako ten kontrast? Nejaké rozmedzie, ktoré má mať? Mala by mať, vidno to na vektorskópe. Neviem, či je nejaký technický poznatok a ukazovač, že
koľko by mala a nemala byť saturácia. To je v podstate podľa nejakého pocitu teda, aby to nebolo že moc, aby to zase nebolo málo. A doladenie ešte gamu, čo znamená, že tie stredné tóny v krivkách. Keď toto je ako keby neutrálny look. OK, čiže vlastne to RGBčko, čo tam my vidíme, majú byť tie vlastne to, že krivky v podstate čo najrovnejšie. Ak nie sú, vtedy sa vlastne hrám s tým white balanceom. Presne tak. OK, stop. Použil som slovičko white balance. Pre tých, ktorí by ste nevedeli, je to vyváženie bielej. To znamená, že či ten záber bude viac do modra, alebo bude viac do oranžova. V princípe ide o toto nastaviť tak, aby biela bielou bola. Poďme ďalej. Aby sa ľudia ešte nepletli, dôležitá vec, keby si hľadali tutoriály, existuje color correction a color grade. Korekcie sú vlastne len kontrast, farba a white balance a color grade je už tá kreatívna zložka toho, že dáš záberu nejaký look. Keď už máme za sebou tie základné farebné korekcie, tak môžeme prejsť na vytváranie toho filmového looku. No a ten má základné nejaké špecifikácie. Poďme na bod číslo 4 a tým je rozmazanie. Kebyže sme chceli dosiahnuť viacej taký nádych toho filmového looku, tak treba vedieť, že filmový look je špecifický v istých veciach, kde sú charakteristické znaky pre ňoho. Určite nie je takýto ostrý, to je jedna vec. A ono sa to na schvále keby rozmazáva práve kvôli tomu, aby to malo taký filmový look. To je taký paradox, nie? Že to, čo dobre pekne preostane natočíš, vlastne tým v postprodukcii trošku dodrbkáš, aby to malo takýto feeling. Ono to nie je ani že pravidlami nejakými, že to tak má byť. Ono to bola tá doba, že tie kamery lepšej kvalite nevedeli točiť. Za tie roky, čo ľudia pozerajú filmy, oni už majú ako keby naučenú... Že takto to má vyzerať. Takto to má vyzerať. Vrhneme sa na bod číslo 5 a tým je grain, alebo laicky povedané šum. Film je charakteristický tým, že má práve že veľa šumu. Ale nie je toho digitálneho hnusného šumu, kvôli čomu kamera nezvláda tú svetelné podmienky, ale že ten film je charakteristický tým, že má grain. Toto je nahraný grain z normálnej, skutočného filmu z kamery. To ti robí dojem toho obrazu, že to tak ináč dýcha, keď si to vypneš, tak vidíš, teraz to je také moc dokonalé a týmto už to má úplne iný pocit. Toto je taký nutný, by som povedal, bez grainu asi nedosiahneš taký filmový look, že to bude nejako pôsobiť. Poďme na bod číslo 6 a tým je halácia. No ak si teraz hovoríš, že toto slovičko si nikdy nepočul, neboj sa, do tohto bodu som o tom nevedel ani ja. Pri filmových kamerách bola to ako keby chyba toho filmu, že pri veľmi svetlých miestach, že keď svietila žiarovka, neóny alebo nejaké odlesky, tak okolo tých odleskov sa vytváral taký červený obrys. Aha, ako keby taká žiara. A to je viac menej chyba filmová. Sme si na ňu zvykli? Sme si na ňu zvykli a keď to vidíš vo videu, tak máš pocit, že to je ďalší dôkaz z toho, že to bolo točené na film. Čiže toto je všetko vlastne, čo sa s tým daným obrazom deje, z tvojej strany. Nechal som Peťovi ešte chvíľku, aby mohol podoľaďovať každý jeden záber a mohli sme prejsť na ten môj spôsob farbenia. Ja som v tomto veľmi jednoduchý, to znamená, že otvorím si Final Cut, nahádžem to všetko na timelineu a keďže viem, aký záber vybral Peťo ako ten nosný, tak budem trošku opajcovať a ešte skúsim vykolorovať na ňom. No a ja to robím veľmi jednoducho, že chytím tzv. Adjustment layer. OK, posledný krát si musíme zastaviť toto video a musím vám vysvetliť, čo je to ten Adjustment layer. Je to v jednoduchosti prehľadná textová vrstva, ktorú máte v každom vašom programe a môžete jej priaďovať rôzne vlastnosti. Napríklad nejaký efekt, pridať tam nejakú ľudku, poprípade nejaký prechod, v princípe čokoľvek. Dobre, tak už nebudem rušiť a v kľude pozerajte. Toto je to gro mojej roboty pri kolorovaní. Mám tu rôzne ľudky, ktoré som si samozrejme, niektoré sú free, niektoré som si pokupoval. Mám to napríklad od Peter McKimmona, mám tu ľudky, tu sa pozrite. OK, 100% tam nesedí, ale nevyzerá to úplne zle. Proste skúšaš. Toto je ono. Toto je za mňa filmová ľudka. Toto pre mňa znamená, že to má filmový look. Keď sa vytvoria takéto matné farby, tak toto je ono, ale samozrejme je tam trošku veľa, zase nie som úplne idiot, nechám teba takto. Na 90% by som mu dal. A teraz ešte potrebujem ja doladiť trošku highlighty, jemne ich zdvihnúť, ale zase by som trošku ubral saturácie. Tak. Toto je pre mňa filmový look. Trvalo mi to poviem až 10 času, to čo Peťovi, ale nemyslím si, že to bude vyzerať tak dobre ako jeho, ale pevne verím, že to bude fajn. Čiže dobrá ľudka je niečo ako filter na Instagrame, tak si to nazvime. Ja to naťahnem vlastne takto na celé. Dám to exportovať a môžeme si to s Peťom porovnať. Dúfam, že získam aspoň
aspoň vašu priazeň, keďže to bude určite horšie ako mám. Prešiel ďalší deň, my sme sa s Peťom znova teraz stretli teraz u mňa. On má nakolorovanú časť, ja mám nakolorovanú časť. A ja som jeho nevidel a vlastne ani on moju. To znamená, že teraz budeme mať ten prvý moment, kedy uvidíme toho druhého robotu. Dobre, od 1 do 10, na ako veľmi je to použiteľné? Je to ten taký klasický, veľmi obľúbený youtuberský taký farebný filter, čo majú ľudia radi. Toto je úplne štandardne, príjemne nafarbené. Kľudných 7,5 z 10. OK, dobre, to berem. Na to, že tomu úplne nerozumiem, tak vidíte, niekedy tie ľudky vám sadnú pomerne dobre. Pri ľudkách treba dávať veľký pozor na to, že ako je tá ľudka postavená a čo robí s konkrétnym záberom z konkrétnej kamery, lebo vie úplne niekedy rozbiť štruktúru tých farieb. Ja som napríklad nevidel, aké má vlasy. Ja som si myslel, že má čierne vlasy. Čiže tá ľudka mi to úplne farebne posunula. No vlastne áno, tam si ukázal ten detail. Hej, mi to úplne farebne posunula a tu vlastne vidím aj jeho hlavu. No, on má vlastne sivé vlasy. Teraz si idem ja pozrieť Peťovú časť, ktorú vlastne teda nakoloroval on. Už v prvom zábere vidím, že to má že úplne iný feeling oproti tomu môjmu. Napríklad tu extrémne cítim teraz ten grain. Že naozaj taký úplne iný feeling z toho obrazu ti dá ten grain, že... A tu to vidíš ale v plnej 4K kvalite na krásnom monitore, ale veľakrát sa stáva, že dáš to na YouTube a to tam zmizne. Hej, ten YouTube, ten farebné spektrum trošku posunie, ale toto... Ja nemám napríklad pocit, že toto je, že úplne odlišné oproti tým farbám, čo som spravil ja, ale reálny feeling z toho je, že úplne iný. Toto má viac takú šťavu, Hej, má to gule. To moje také plochejšie mi to príde. Tak. Tento záber môj bol, že keďže som odstránil veľa tej zelenej, tak absolútne si necítil to, že si v takéto krásnom lese a je tam vlastne nádherné priezačné zelené jazierko. To je tá ľudka, že ja to bohužiaľ nevrátim. To, že ty si všetko vyskladávaš sám, to je tvoja extrémna výhoda. Je to strašná halu, že aké malé detaily, ale ten finálny výsledok a pocit z toho záberu je úplne o inom. Dobre, nič, 10 z 10, vyhral si, myslím si, že není vôbec o čom. A zároveň teda, keby ste aj chceli, Peťo, nenazvem to, že organizuje, ale máš rôzne takéto kurzy farbenia, čiže ak by ste chceli nejakým spôsobom sa v tom zlepšiť, čo si myslím, že ja ho budem musieť navštíviť, tak ak by ste ho chceli navštíviť spoločne so mnou, tak nájdete link v popise, kde bude jeho teda Instagram, môžete mu kľudne napísať a Peťo je veľmi ochotný človek, ktorý veľmi rád vám niečo takéto vysvetlí. A zároveň môžete do komentárov napísať, či som ja vyhral ako amatér, čo myslím, že vieme, že nevyhral, alebo teda Peťo ako profík. Takže ďakujem ešte raz veľmi pekne za sledovanie. Peťo, tebe ďakujem, že si strávil čas a obetoval si čas na takéto niečo, aby sme aj vám ukázali, ako v tejto profi branži sa to robí a teda, že ľudka nie je dostatočná na to, aby ste z toho mali ten filmový look, ktorý chceme dosiahnuť. A ja ďakujem tebe za možnosť niečo takéto ľuďom aspoň trošku približiť, že sa to dá robiť aj jednoduchšie, aj zložitejšie a inak. A správne sa to dá robiť hlavne. A správne. Výborne. Díky ešte raz a vidíme sa niekedy na budúce. Čaute.